They went through a huge loss. Mamičkin medailón. Nikdy si ho nenosila. Lebo je to moja najcennejšia vec. Now they have to find their way, how to fulfill empty space in their lives. Odíďte, prosím. Vy ste len smutná spomienka na jeho mŕtvú ženu. Media Pro Entertainment Slovakia presents. Bola si už niekedy zamilovaná tak, že keď si na toho muža len spomenieš, roztrazieš sa a nemôžeš dýchať. Romantic series Second Chance. Ja to prežívam teraz. Zvykneme si na seba. Nie. Inú možnosť nemáš, pretože odteraz budeme rodina. Ja s tebou nechcem byť rodina. Become a part of the story about looking for new happiness. Strašne si mi chýbal. Ešte nikdy som nerobil také strašné chyby. Všetci máme právo míliť sa. Ak chceš ostať sama, nebudem ti brániť. Feel the emotions when the new love is being born. Prepáč za všetko, čo som ti spravil. Spravil som sa hrozne. Je to Danielovo dieťa. Prosím, vecia vypadne. Neplač, prosím. On má priateľku. Find your new life. Prosím ťa, nerob to. Andrea! Find your way back. Second Chance. Ty netušíš, čo všetko o tebe viem.